Milí priatelia, srdečne vás vítam dnes večer na týchto miestach. Prajem vám Božie požehnanie, pokoj a radosť. Chcem dnes večer po 2 aj niekoľko týždňov privítať medzi nami znova Tonyho Mavrakosa. Určite máte program pred sebou a on tu ostane do 14. apríla, takže nebude celkom málo medzi nami, ani celkom veľa. Tak sme spokojní aj s tým, čo je. Na úvod znova bude zaspievaná pieseň. Šťastný deň ti už nastane.
Ja vás chcem pozdraviť a vyjadriť, že som rád, že sme sa znovu dnes večer stretli a som presvedčený, že zažijeme znovu veľa požehnania a radosti pri stretnutiach s evangelistom Tony Maurakosom pri Božom slove a pri oslavovaní Pána Ježiša Krista. Ja som skutočne rád, že včera večer po určitom meškaní lietadla sme sa mohli stretnúť a Tony mi povedal, že je opäť rád, že je znovu doma. At home? I'm at home. Okay. Áno. Ďakujem. Myslím si, a som o tom presvedčený, len že si myslím, že skutočne je to kus domova Košice pre nás obidvoch. Nielen pre neho, ale takisto aj pre mňa. No a on prišiel zatiaľ sám, ale sľúbil, že donesie alebo dovedie aj rodinu. Takže ten program, ako ste videli, je taký, že budeme sa stretávať počas 3 týždňov, 2-krát do týždňa, teda 3-krát, v sobotu do poludnia, 2-krát v týždni večer. No a potom na konci týchto našich stretávaní príde aj ďalšia časť jeho rodiny. Nie úplne všetci, ale manželka s 2 deťmi príde asi okolo 10. apríla a strávi tu niekoľko dní s nami. Your wife is going to come for some days and they... Two children. Two dceras. Aj s 2 deťmi, áno, s 2 dcerami. Takže žili sme v očakávaní a my vlastne žijeme všetci v očakávaní. Hovorili sme o nádeji druhého príchodu Ježiša Krista. Takže to žijeme skutočne v očakávaní. A viete, ja vám chcem prezradiť tiež niečo na seba, že ja žijem dvojnásobne v očakávaní. Čakáme prírastok v rodine, viete, čo to je? To je fantastické. Všimli ste si ten program a my sme sa snažili vždy byť taký trochu pravidelní, že nedeľa, streda, ale hneď teraz nedávno nám oznámili, že tá nedeľa, streda to nevyjde hneď na úvod, ale že sa stretneme v útorok, v budúcom týždni. Čiže nebude to streda, ale útorok, ale inak je to vždy nedeľa a streda a potom v sobotu do poludnia. Takže asi toľko na úvod. Možno ešte jedna vec. My sme vždy sa snažili vám trochu pomáhať pri študovaní písma svätého, zvlášť pre vás, ktorí ste začali a chytili do rúk len po prvýkrát písmo sväté. Tentokrát to robíme tak, že budete dostávať a mali ste dostať pri príchode tento papier, na ktorom je vlastne tá dnešná téma a takisto dnešné texty písma svätého, ktoré budeme čítať a rozoberať. Druhá strana je voľná, to je na poznámky. Takže toto by ste mali dostať, keď sa nám to bude dariť pripravovať vždy, každý večer. Toľko na úvod a už máme možnosť počuť Tonyho. Dobrý večer, moji priatelia. Pánu slaví Isus, haleluja, amen. Okay. Som rád, že som znovu Košica. Áno. It's good to be back home in Košice. Je to veľmi dobré sa vrátiť domov do Košíc. I feel that this is, I left a large part of my life here the last time I was here. A ja cítim, že som posledný krát nechal kus života tu v Košiciach. And I've just come back to get some of it tonight. A takisto dnes večer prichádzam, aby som znovu odovzdal toho trochu môjho života. I've really come to give you more from God's Word. Ja prichádzam sem tiež preto, aby som vám dal viac z Božieho slova. I believe that we're going to be in for a tremendous experience in the next few weeks. A ja verím, že počas tých niekoľko týždňov bude to znovu veľká skúsenosť pre nás. And the reason is because the devil has done everything he could to stop me from getting here. A viete, dôvod je aj ten, že Satan sa snažil robiť všetko preto, aby ma zastavil, aby som neprišiel sem. The weather was bad. Počasie bolo zlé. The flights were bad. A takisto aj let nebol najlepší. And I lost all my luggage. Ja som stratil všetky moje kufre. Amen. Ale God is good. Pán Boh je dobrý.
Tonight I was going to preach in my Levi's Ja dnes kážem v mojich šatách, because all I had was one pair of Levi's and a shirt and a pair of shoes. pretože to, čo všetko som mal ešte včera, to boli len tie topánky, nohavice a košela. But tonight at 3:30 Ale dnes popoludní o 3:30 at Košice Airport, na tom košickom letisku I know my luggage came in. prišli moje kufre nakoniec. Hallelujah. So I can dress up and preach to you tonight. Takže ja som sa mohol obliecť a dnes večer kázať. But I'm glad that you're here tonight no matter how you're dressed. A ja som rád, že dnes večer ste všetci tu a nezáleží na tom, ako ste oblečení. When we had been here the last time, Keď sme sa stretávali posledný krát tu, that's what I call phase 1. ja som to nazval ako tá prvá časť. Phase 1 is discussing how one becomes a Christian V tej prvej časti som hovoril o tom, ako sa niekto môže stať kresťanom. through faith in Jesus Christ Skrze vieru v Ježiša Krista and how one lives the Christian life a ako máme žiť ten kresťanský život. because they have faith in Jesus Christ. Ako máme žiť, keď máme vieru v Krista. But you're entering into a different kind of an experience with me these next few weeks. Ale počas tých niekoľko týždňoch budeme prežívať spolu inú skúsenosť. We're entering into a deeper phase. Pôjdeme do tej druhej časti. In phase number 2, this is what I do. A v tej druhej časti chcem robiť toto. We take the basics that we talked about in phase number 1 Tie základy, o ktorých sme hovorili v tej prvej časti, tak zoberieme and we begin to dig deeply into the phase number 1. a ideme sa prekopávať hĺbšie v tej prvej časti. And in phase number 1, where we talk about how to become a Christian and how a Christian lives, My v tej prvej časti sme hovorili o tom, ako sa stať kresťanom, ako žiť. what we want to do in phase number 2 is this. A v tej druhej časti chceme robiť toto. We want to share with you how you can be a prosperous, successful Christian. Chceme vám ukázať na to, ako môžete byť úspešnými, prosperujúcimi kresťanmi. There are a lot of people today that go to church, Je mnoho ľudí, ktorí dnes chodia do kostolov, but they don't prosper like God wants them to prosper. ale neprosperujú tak, ako Boh to chce. They don't have victory in their lives like God wants them to have victory in their lives. Nedosahujú víťazstva takého, ako im chce Boh poskytnúť v ich živote. And that's the reason why tonight we want to start with growing in grace. A preto dnes večer chceme začať s tým rast milosti. And then what we want to do Tuesday night is talk about trials and their objectives. A v útorok večer chceme hovoriť o problémoch a problémy a my. And then we have a little change in the program. A potom máme trošku malú zmenu v tom našom programe. On March 29th, we want to talk about healing the sick. 29. marca chceme hovoriť o uzdravovaní nemocných. What the Bible says about health. Čiže čo Biblia hovorí o zdraví a o uzdravovaní. And then one I really enjoy is this. A potom je ďalšie, na čo sa veľmi teším. On Wednesday, April 1st, v stredu 1. marca we want to talk about the ministry of the good angels. budeme hovoriť o službe anjelov. Now you all know that I believe in angels, I know. Vy všetci viete, že ja verím v existenciu anjelov. Because we talked about angels once when I was here a few weeks ago. Pretože sme hovorili o anjeloch pred niekoľkými týždňami. But what we want to do is we want to tell you about the good angels, not the bad ones, but the good ones. Ale chceme v tomto prípade hovoriť o tých dobrých anjelov. Then we want to talk about the unity of the believers. Potom chceme, to tam máte naznačené, to o 5.4. hovoriť o jednote veriacich. And then April 8th, A potom 8. apríla the Christian armor. o kresťanskej výzbroji. That means that the Christian is a soldier and he's got to dress a certain way. Takže budeme hovoriť o tom, že kresťan je ako vojaka, má sa obliekať alebo vyzvoriť určitým spôsobom. Because a Christian must learn to be a fighter of the faith. Pretože kresťan má byť bojovníkom viery. And then we want to talk on 12 April how to have a happy home. A potom, potom budeme hovoriť, ja ho opravujem trošku, 11.4., ako vytvoriť úspešný domov. You know, the Bible tells us how we can have happy homes. Biblia nám hovorí o tom, ako môžeme mať šťastný, radostný domov. So you want to be here.
mali by ste byť tu. Tedy. And then the last Wednesday we want to talk about the home of the saved. A potom toho poslednú stredu budeme hovoriť o domove vykúpených. Where are the redeemed going to live? Kde budú žiť vykúpení. And what is it going to be like? A ako to bude. And more important, are you going to be there? A znovu je to dôležité, aby ste tu boli. Okay, on the 12th of April, A 12. apríla we will be having the only baptism that we will be having during this series. budeme mať jediný krst v tejto sérii. And you all know what kind of a glorious experience that's been. A vy viete, aká je to nádherná skúsenosť. So we want to make sure that you put all these dates down in your calendar. A tak by som bol rád, keby ste si to znovu v kalendári naznačili, tieto dátumy. In fact, you remember that little calendar that I gave you? A určite máte ten malý kalendárik, ktorý som vám dal. You might want to take your pen and circle those dates. Tak vy by ste si mohli to znovu naznačiť aj do toho malého kalendáríka a zakružkovať tieto dátumy, So that you won't forget them. aby ste na ne nezabudli. I see some of you taking your calendars out now. A niektorí si to už berú, tie kalendáriky, teraz hneď. So make sure that you take and you circle those dates so that you'll be here. A tak si to zakružkujte, aby v tieto dni ste boli tu. And Tuesday night, bring someone else with you because we're going to be talking about a very deep subject. A v utorok večer, prosím vás, príďte aj s niekým, pozvite niekoho. Do you know of anyone that has trials in their lives? Poznáte niekoho, kto má problémy vo svojom živote? Have you ever had trouble in your life? Mali ste aj vy problémy vo vašom živote? Do you know there's a reason for every trial and every problem you've ever had or will ever have? A viete, že je určitý dôvod, prečo máte určité utrpenia, alebo budete mať určité problémy. Be here Tuesday night so that you can see what God's Word says about your trials and your problems. A tak prosím, znovu vás chcem pozvať, buďte tu a príďte aj v utorok večer, budeme hovoriť o problémoch. And if you want to stay well or if you want to get well, A ak chcete skutočne byť dobrým, we're talking about healing the sick. tak potom, ak chcete byť zdravým, tak budeme potom hovoriť o uzdravovaní. This Bible says an awful lot about healing. Biblia hovorí veľmi veľa o uzdravovaní. God is not interested in people being sick. Pán Boh nechce a nemá záujem, aby niekto bol chorý. God is interested in people being well. Pán Boh má záujem na tom, aby ľudia sa mali dobre a boli zdraví. Now, friends, you're going to have to do some studying during this phase. Viem, že budete prehlbovať to štúdium počas týchto stretnutí. And even tonight, as we go into God's Word, I'm going to ask you to go to your Bible. A takisto aj dnes večer vás chcem pozvať, aby ste otvorili a priamo doslova išli do Biblie. And take your pen or your pencil. A vzali si pero, ceruzu. And on the back of those study sheets that we've given to you, A na zadnú stranu toho papiera, ktoré sme vám dali, we want you to make your own special notes. bol by som rád, keby vy ste si naznačili vaše vlastné poznámky. Because you're going to find out during this phase, you're going to study the Bible more and deeper than you did in phase number 1. Pretože zistíte, že v tejto druhej časti budeme hĺbšie študovať, ako sme to robili v prvej časti. So I want you to be prepared to exercise your mind. A tak ja by som bol rád, keby ste boli pripravení k tomu, že budeme používať našu myseľ. I want you to be prepared for a challenge from God's Word. Ja chcem, aby ste boli pripravení na výzvu Božiu. I want you to be ready for an experience with God. A ja by som bol rád, keby ste boli pripravení na skúsenosť s Pánom Bohom. First thing I want to do is I want to give you some definitions for the word grace. Ja by som vám chcel dať definíciu milosti. We gave you a definition for grace, which is the unmerited favor of God towards a sinner. My sme vám dali vlastne túto definíciu, že milosť to je nezaslúžená priazeň od Boha voči hriešníkovi. Now I want to make sure that everyone has a copy of the study. Ja by som bol rád, keby každý, prosím vás, má každý tento papier. If you need a copy of the study and if you don't have one, would you raise your hand so that a deacon can give you one? A prosím vás, ak niekto nemá, zodvihnite ruku, aby vám tí naši spolupracovníci mohli poskytnúť. Ešte aj tu vpredu, prosím vás, prídite, zodvihnite ruky, držte ruky hore a... Keep those hands up in the air so that we can get you a study. It's important that you have one.
Prosím vás, je to veľmi dôležité, aby ste mali každý jeden. Now what we want you to do is we want you to put that study in your Bible. A ja by som bol rád, keby ste si to vložili do svojich Biblií. And each night put a new one in your Bible. We'll do another one on Tuesday. A potom to zakladali vždy za každý večer, keď v útorok večer napríklad sa stretneme, tak si to založili ďalej. And you can make notes in the front of that paper. You can turn the paper around and make notes in the back. A tak stále, aby ste si tie poznámky mohli napísať dozadu a otáčať to. But if I see you writing when I'm preaching, that's okay. Prosím vás, keď budem kázať a budem vidieť, že si píšete, tak to je dobre. Because I want to do more than just preach for these next few weeks. Pretože ja by som chcel urobiť viac, ako len kázať počas týchto týždňov. I want you to enter into a deep experience with God through the study of His Word. Ja by som chcel, aby ste zažili hĺbšiu skúsenosť pri štúdiu Božieho slova. Now, when you open your Bibles to 2 Peter chapter 3 and verse number 18, and I'm going to encourage you to do that right now. A ja by som vás chcel teraz povzbudiť, aby ste otvorili písmo sväté v 2. epištole Petrovej v 3. kapitole a 18. verši, je to strana 269. It's the last verse in 2 Peter and in the letters that Peter wrote. Je to posledné slovo v tom dopise, ktoré apoštol Peter napísal. And I want to ask you this question. How does the Apostle Peter close his final epistle? A ja by som vám chcel položiť otázku, ako vlastne apoštol Peter uzatvára tú jeho poslednú epištolu. I want you to look at it as I read. A ja by som bol rád, keby ste teraz vy sa na to pozerali, keď budem čítať. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ale rastite v milosti a známosti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Now grace is the unmerited favor of God towards a sinner. Milosť Božia to je nezaslúžená priazeň voči hriešníkom. You want to also add this definition to that. Takže toto by ste si tam mali napísať, túto definíciu. Grace is one's experience of God in one's own life. Je to skúsenosť, ktorú zažijeme raz v našom živote. In other words, grace is God living in and through you. A ktorú prežívame potom, inými slovami, milosť to je niečo, čo stále prichádza k nám. Now the reason why Peter says to grow in grace is this. A dôvod, prečo apoštol Pavel píše, aby sme rástli v milosti, je tento. Is that grace is not something that's stagnant and something that never moves. Milosť Božia to nie je niečo, čo stagnuje a čo sa nepohybuje. But grace is something that can be multiplied. Ale milosť Božia to je niečo, čo ako by sa mohlo rozmnožiť. It's like a small seed. Jesus calls it a mustard seed. Je to ako malé semienko a Ježiš to nazýva horčične semienko. It's the smallest of all the seeds, Jesus says. Ježiš hovorí, to je jedno z najmenších semien, But yet when that seed grows, ale keď toto malé semienko rastie, it grows into one of the largest of all the trees. tak narastie v jeden z najväčších stromov. From a little seed Z toho malého semienka comes a large tree. vyrastie veľký strom. And God says what He wants is He wants you to grow in grace. A Pán Boh, Ježiš hovorí, že to, čo On chce, je, aby sme rástli v milosti. And in the knowledge of the Lord Jesus Christ. A v známosti Ježiša Krista. So if all you do is just simply go to church for the reason of just simply saying, I've been to church today. Ak napríklad vy idete do kostola a jediný dôvod je ten, že potom poviete, no ja som dnes bol v kostole. And if you go to church to let the preacher or the priest do all the religious work, A ak vy idete tam a len na to, aby ten kazateľ alebo kňaz kázal a urobil on všetku svoju robotu, then instead of growing and living, tak potom namiesto toho, aby ste rástli a žili, you're shrinking and dying. idete dole a zomierate. And God says nowhere in the Bible where you should shrink and die, but rather He says you should grow
in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Ale v Biblii nikdy nie je napísané, že sa nejak máte vzťahovať alebo zomierať, ale máte rásť v milosti Božej. Now I want you to look in 2 Peter verse number 2, chapter number 1. A ja by som chcel, aby sme si zase všimli v 2. epištole Petrovej, v 1. kapitole a 2. verš. First of all, I want you to know that God wants you to grow in grace. Najprv chcem zdôrazniť, že Pán Boh chce, aby sme rástli v milosti. God wants you to grow in an experience with Him. Boh chce, aby sme mali nové skúsenosti s ním. And here's how it can be done. A ako sa to môže uskutočniť? Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of the Lord Jesus Christ. Milosť vám a pokoj nech sa rozmnoží pravou známosťou Boha a Ježiša, nášho Pána. So how is it that grace may be multiplied and peace with God in your life? A takže ako môže tá milosť byť znásobená, sa rozmnožiť? As you come to an inner experience and a greater knowledge of God through Jesus Christ, keď budete mať hĺbšiu skúsenosť a poznanie Ježiša Krista, this experience will do this for you. tak táto skúsenosť umožní a uskutoční vo vašom živote toto. Number one, it would multiply the grace of God in your life. Ona znásobí, rozmnoží milosť Božiu vo vašom živote. As you learn more from God's word about God, Podľa toho, ako budete viac študovať a poznať viac o Bohu z Božieho slova through His Son Jesus Christ. a skrze Ježiša Krista. This is the reason why Jesus is so important. A preto Ježiš je tak dôležitý. That's the reason why if you go to a church and they're not encouraging you to learn more about who Jesus is, A preto, ak idete do kostola a tam vás nepovzbudia, aby ste viacej poznali Ježiša Krista, kto to vlastne je, then that's a church I would get out of in a minute. tak potom ja by som z takéhoto kostola tú minútu odišiel. That's the reason why I encourage folks to look at the life of Jesus. A preto ja povzbudzujem ľudí, aby sa pozerali, zamerali na Ježiša Krista. That's the reason why the Bible says, fix your eyes upon Jesus. A preto Biblia hovorí, zamerajte svoje oči, svoj zrak na Ježiša Krista. Because it's through the knowledge of God and through His Son Jesus Christ that grace and peace can be multiplied in your life. Pretože vlastne skrze Boha a skrze Ježiša Krista milosť Božia môže byť znásobená vo vašom živote. Now I want you to notice one thing, that the Bible says that we have to grow in grace and in the knowledge of Jesus Christ. Ja by som chcel, aby ste si povšimli jednu vec, že tam je napísané raz v milosti a v známosti Ježiša Krista. Knowledge means that you're educating your mind. Známosť to je niečo, čo vychováva tú vašu myseľ. But grace means that you're taking what you've learned and you're putting it into practice. Ale milosť je to, že vy to zoberiete, to, čo ste sa naučili a prevádzate to do praxe. In other words, friends, just to study God's Word and not to do what God's Word says to do is only to do 50% of what God is asking you to do. Inými slovami, keď vy študujete písmo sväté a dobre robíte, tak ak pritom len zostanete, tak je to len 50% toho, čo Pán Boh vyžaduje. And if you expect to grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ, Ale ak očakávate, že budete rásť v milosti a v známosti Ježiša Krista, you must exercise and do what you have learned from God's Word. vy musíte prevádzať, skúšať vo vašom živote to, čo ste sa naučili z Božieho slova. Because as you do what God says to do, Pretože ak vy budete robiť to, čo Pán Boh vyžaduje od vás, God will multiply His grace and give you greater responsibilities and greater power to continue to live the Christian life. pretože tá milosť sa bude znásobovať a Pán Boh vám dá väčšiu zodpovednosť a budete môcť viac urobiť vo vašom živote. So I'm going to challenge you to do the following. A preto ja vás vyzývam k následovnej veci. Turn that piece of paper around Otočte tento papier, and right on the back, draw a line right down the middle. tak tam napíšte priamo do stredu. And on one side of that line, write God's Word says.
Tam na jednu stranu, keď to tak rozdelíte, tak napíšte Božie slovo hovorí. And on the other side of that line, write, I did the following. A potom tam napíšte, ja robím alebo chcem uskutočniť nasledovné. So what you have is you have fellowship between you and God. A to, čo vlastne potom z toho vzniká, že máte spoločenstvo s Bohom. I trained disciples in America to do that. A ja som pripravoval alebo trénoval učeníkov, aby som toto uskutočnil v Amerike. We train them to hear and to study God's word. My sme ich viedli k tomu, aby študovali a počúvali Božie slovo. And then we encourage them to take their notebook and to write down what they have done with the word of God. A potom na druhú stranu sme ich viedli k tomu, aby napísali, toto som uskutočnil z Božieho slova. Now I carry a notebook around with me. It's my own personal notebook. A ja mám tiež môj osobný záznamník tu so mnou. Everywhere I go, I carry this notebook. A kdekoľvek idem, tak ja mám tento môj záznamník. No one ever sees this notebook except God and me. Nikto, prosím vás, tento zošit nevidel okrem Boha a mňa. So don't ask me to show it to you. Tak prosím vás, nevyjadrite také prehnie, aby som vám to ukázal. Amen. This is between God and me. Prosím vás, toto je medzi mnou a Pánom Bohom. I don't want to catch anybody in my bag after the service is over. Ja nechcem, aby niekto prišiel po kázaní, po prednáške sem a do tejto tašky. Amen. You need your own special book between you and God. Vy potrebujete tiež si mať takýto zošit, ktorý bude medzi vami a Bohom. You know, there's some books in the Bible that are very similar to my book. Viete, sú určité knihy v Biblii, ktoré sú podobné tomuto môjmu zošitu. They're called the Book of Psalms. A to sú žalmy. I will tell you, friends, one of the best things I've ever done was this exercise. A prosím vás, to najlepšie cvičenie, ktoré som kedykoľvek robil, práve je toto, čo tam robím v tomto zošite. No matter what happens in your life, you write down, this is what God's word says. Nech sa stane čokoľvek vo vašom živote. Na jednej strane je napísané, toto hovorí Božie slovo. And this is what I did. A tá druhá strana je, toto som urobil ja. You will feel the grace of God growing in your life. A takto budete cítiť, prežívať milosť, ktorá rastie vo vašom živote. It's a wonderful experience. Je to skutočne úžasná skúsenosť. You know, what is implied in the knowledge of God and Jesus Christ? When you're learning about God and Jesus, what is it saying? Čo to vlastne znamená, čo to zahrňuje, keď hovoríme o milosti a o raste v Ježišu Kristu? And as you learn more about God and about His Son Jesus, what is it going to do for you? Keď sa zoznamujete a viete viac o Bohu a Ježišu Kristu, čo to vlastne znamená pre vás? Now I want to encourage you to turn to the Gospel of John, the 17th chapter and the 3rd verse, and it tells you. A v Evanjeliu Jánovom je vyjadrené, čo to pre nás znamená v 17. kapitole, v 3. verši, je to strana 127, je to napísané, to nemusím čítať teraz. And as I read this verse to you, I'm going to explain it to you. Ja ho chcem, tento text pre vás prečítať a takisto vysvetliť. Because this verse is a very powerful statement given to us by the Holy Spirit. Pretože toto vyjadrenie je skutočne veľmi silné, ktoré bolo dané skrze Ducha Božieho. Because this verse tells us what knowledge of God and of Christ will do for us. Pretože tento text hovorí, že čo poznanie Boha a Ježiša Krista pre nás vlastne znamená. And the Bible says the following. A Biblia hovorí nasledovne. And this is life eternal. A toto je večný život. How many in here would raise your hands and say, I want life eternal? Koľký z vás by chceli dnes večer zodvihnúť ruky a povedať, chcem večný život? Amen? Ja, dobrý, veľmi dobrý. Good. Many. And this is life eternal, and here it is. A toto je večný život, čo je tu napísané. That they might know thee. Aby znali teba. The only true God. Toho jediného pravého Boha. And Jesus Christ. A toho, ktorého si poslal Ježiša Krista. Whom thou hast sent. Ktorého som poslal. My friends, the only way that you can experience life eternal, which is God's kind of life. A je tu naznačený jediný spôsob, ako môžete
prežiť, čo to znamená, zažiť, čo to znamená večný život, is that you come to know God through His Son Jesus. je, aby ste poznali Boha skrze jeho syna Ježíša Krista. How does that happen? Ako sa to môže stať? Through the study of God's Word, Tým, že budeme študovať Božie slovo. through prayer and talking to God, Skrze modlitbu a tým, že sa budeme rozprávať s Bohom. and through practicing what God has said in His Word. A tým, že budeme v našom živote uskutočňovať to, čo Boh povedal. As you put those things together and many, many more that you will learn in the next few weeks, A keď toto všetko dáme spolu a počas tých týždňov teraz, čo sú pred nami, sa naučíme ešte viac, I will guarantee you that you will see a perspective of God that is very unique and very special to you. budete vidieť, aká je vlastne taká perspektíva, ktorú vám dáva Boh veľmi jasne, jasnejšie. You'll begin to sense, not just in your mind, but you'll begin to sense at a feeling level the grace of God being multiplied. Vy budete prežívať tú milosť nie len vo vašej mysli, ale aj vo vašich pocitoch. To bude znásobene. And you'll be able to look at problems that have looked so big to you. A vy budete môcť pozerať na problémy, ktoré sa vám zdali tak obrovské, And because of the growing, multiplied grace of God through the knowledge of His Son, Jesus Christ, in your life, ale pretože tá milosť sa znásobovala vo vašom živote skrze Ježiša Krista, I will guarantee you that those big problems that you now have tak ja vám chcem priamo zaručiť, že tieto veľké problémy, ktoré máte aj teraz priamo, will shrink under the auspices and the importance of God's Word. tak sa úplne akoby svrknú, sa zrazia, keď to budeme vidieť v pohľade Božieho slova. How many of you in here would say, by saying amen, that's the kind of grace I want in my life? I want to see those big problems shrink under God's Word. A koľký z vás by na toto chceli povedať amen, že ja chcem skutočne vidieť tieto problémy tak, že sa úplne zrazia na základe toho rastu tej milosti a poznania Boha. Amen? Amen. Amen. Well, if you'll do what God says to do, I can tell you, my friends, it'll take place. A je tu napísané, že ak toto budeme robiť, tak sa to uskutoční. Ja som si istý. When I begin to talk about this subject, Keď začínam hovoriť o tejto téme, I get excited. ja som nadšený. I'll tell you, when I know that you can take that big problem right now in your life, Pretože keď si uvedomujem, že vy tie problémy veľké, ktoré máte vo vašom živote, and because of your understanding of who Jesus is, a potom v dôsledku toho, že poznáte, kto je Ježiš Kristus, and because of the multiplied grace of God in your life, a pretože tá milosť Božia sa znásobuje, rozmnožuje vo vašom živote. I'll tell you, my friends, it'll put fire in your life. Viete, ja si myslím, že to dodáva úplne oheň do našich životov. It makes me ohanivi kazatel. A toto práve uskutočňuje, že som nadšeným ohnivým kazateľom. Áno, yes. It's good news, good news. Toto je tou dobrou správou. And you know, my friends, we need to ask this question, by what may we be partakers of God's divine nature? Ale my by sme si mali položiť otázku, ako sa môžeme stať účastníkmi Božej prirodzenosti. I think everybody in here wants to become a partaker. That means you want to experience in your life the presence of God. Ja myslím, že všetci, ktorí sme tu dnes večer, chceme byť účastní, chceme prežiť prítomnosť Boha. Well, I want you to go back to 2 Peter chapter 1 in verse number 4 and we'll read it together. A tak sa vráťme teraz do epištoly Petrovej, 2. epištoly Petrovej 1. kapitoly a čítajme v 4. verši spoločne. You see, this is where it's fun to be a Christian. Viete, to je úplne skutočne, keď toto tu spoznávame, tak je radostné byť kresťanom. My friends, it's no fun just to go to church and to sit there and to moan and groan. Viete, to nie je také nejaké zábavné, keď ideme do kostola a tam ráno sedíme. And it's no fun to go to church and say, well, when I get to heaven, I'm surely going to be happier there. A určite to nevyjadrujeme tak, no ja tam budem šťastný. But my friends, it's a great life when you can live the power of God in this world. Ale je to veľmi radostné, keď my môžeme prežívať, precítiť tú moc Božiu tu. And when you can live in such a way that you can overcome sin in your life. A keď môžeme žiť tak, že prekonávame alebo víťazíme nad hriechom v našom živote. Where God can change your evil thoughts. Keď Boh mení vaše
zlé myšlienky. Where God can take your fears and he can increase your faith. A keď Pán Boh odoberá ten váš strach a povzbudzuje, aby rástla viera. Because God's word says in 2 Peter chapter 1 verse number 4 the following words, and I want you to follow as I read it. Pretože ja by som chcel, aby ste sledovali, keď budem čítať v 2. epištole Petrovej v 1. kapitole a 4. verš. Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by these ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Čím sú nám darované preveľké a predrahé zasľúbenia, aby ste sa tým stali účastnými božskej prírody, uniknúc porušeniu, ktoré je na svete v zlej žiadosti. Well, I'll tell you, those are good words, aren't they? Čo si myslíte, sú to dobré slova? Amen. Áno, amen. What does God give to us? Čo nám Pán Boh dáva? He gives us exceedingly great and precious promises. Dáva nám predrahé, preveľké zasľúbenia. And you know what these great and precious promises are? A viete, kde sú tieto predrahé a preveľké zasľúbenia? That you might be partakers of the divine nature of God. A prečo sú dané? Aby sme sa mohli stať účastníkmi božskej prirodzenosti. I don't mean sitting in some church pew, friend. Ja nechcem sedieť niekde v tej lavici v kostole. I'm talking about having the power of God in your life right now. Ja hovorím vlastne o niečom, o tej moci Božej, ktorú vy by ste mali dnes večer, teraz prežívať. I'm talking about living the prosperous Christian life right now. Ja hovorím o tom, že vy môžete prežívať úspešný život dnes, teraz. I'm talking about overcoming fears in your life right now. Ja hovorím o tom, že môžete prekonať strach dnes večer. I'm talking about having victory over your sin in your life right now. Ja hovorím o tom, že dnes večer môžete prekonať hriech, zvíťaziť. I'm talking about becoming like Jesus Christ. Ja hovorím o tom, že sa môžete stať takými ako Ježiš Kristus. Thinking like Jesus Christ. Premýšľať tak ako on. Acting like Jesus Christ. Konať ako Ježiš Kristus. And walking like Jesus Christ. A kráčať ako Ježiš Kristus. Not when you get to heaven. Nie len vtedy, keď pôjdete do neba. Right now. Ale teraz, hneď. That's why Paul said, it is not I, but Christ who lives in me. A preto apoštol Pavel mohol povedať, už nežijem ja, ale Kristus žije vo mne. That's why Paul said, it is Christ in me, the hope of glory. A preto apoštol Pavel hovorí, Kristus je zárukou tej nádeji slávy. You can walk out of here tonight, my friends, beginning to walk in a victorious life. Vy od dnešného večera môžete kráčať víťazne v živote. You can escape the corruption of this world. Môžete uniknúť, ako tu je napísané, porušeniu vo svete. You can put behind every temptation and every sin. Môžete zanechať za sebou každé pokušenie a hriech. You can resist the power of the enemy, Satan. Môžete odolávať moci satanovej. By understanding the great exceeding promises of God. Tým, že budete rozumieť veľkým predivným zasľúbeniam. I'll tell you, my friends, the reason why I begin this second phase with growth in grace is this. A ja vám chcem povedať, že dôvod, prečo začínam túto druhú časť touto témou rast milosti, because if you're not going to want to grow in grace, pretože ak by ste vy nerastli v milosti, then you're not going to enjoy being a Christian anyway. tak sa nebudete tešiť, že ste kresťanmi. But if you're here tonight and you want to really dig into God's Word and you want to put God's Word on and you want to see God's Word work in your life, takže ak vy budete študovať, prehlbovať sa v písme svetom, vnikne to do vás, tak budete vidieť skutočne tú moc vo svojom živote. and then that's when you'll find, just like we'll talk about Tuesday, that the trials are not bad, but the trials are experiences for good. A tak potom, aj keď budeme hovoriť v útorok večer o problémoch, o prekážkach, budete vidieť, že to nie je pre vaše zlo, pre vaše zlé, ale pre vaše dobro. That's the reason why when I lost my luggage and had no idea where it was, A preto, keď aj to malé, že som stratil moje kufre, nevedel som, kde sú, and I was in Praha with nothing but my Levi's, my shirt, and a pair of shoes, a ja som nemal nič, len som mal nohavice a košeľu na sebe.
And I had no idea if my luggage was in Washington, D.C., New York City, Frankfurt, or wherever it was. A ja som nevedel, kde sú moje kufre, či ešte vo Washingtone, či v New Yorku, alebo vo Frankfurte. I was sitting there in the airport in Praha. Ja som sedel na letisku v Prahe. Like a lost little boy. Ja ako stratený chlapec. I was saying, why me, Lord, why me? A ja som plakal a hovoril, prečo, Pane, ja? Prečo ja? And God said to Tony, Ale Pán Boh povedal Tonímu, are you going to preach about grace Sunday? prosím ťa, ty chceš kázať o milosti v nedeľu večer? I said, I know. Áno. He said, then practice it now. Tak prosím ťa, praktizuj to teraz. I'm in control. Ja to mám pod kontrolou všetko. Don't worry about your luggage. Nestaraj sa, nemaj strach o tie tvoje kufre. He said, thank God that you got a pair of Levi's and a shirt and a pair of shoes on right now. Prosím ťa, poďakuj za to, že ty máš nohavice a košelu na sebe. Hallelujah. I believe that God allowed me to have that experience, my friends. A ja verím, že Pán Boh mi vlastne pripravil dovolil, aby som prežil túto skúsenosť. So that I could experience this sermon, Growing in Grace. Aby som aspoň v tak niečom málo mohol hovoriť o tom zo skúsenosti, čo to znamená rast milosti. When things don't go your way and when things don't go my way, God still has the right way. Ak tie veci nejdú tak, ako si to vy prajete tou cestou, alebo mojou cestou, tak Pán Boh to vie riadiť správne. And what all these studies for the next 7 sessions are going to do is this one thing. A takže počas tých 7 stretnutí, čo tu budeme, tak to nás bude viesť k tomuto. They're going to help you to see things the way God sees things. Že vám to pomôže k tomu, aby veci ste videli tak, ako ich vidí Boh. And when you and I see things the way God sees things, a keď my máme pohľad a vidíme veci tak, ako ich vidí Pán Boh, we don't have to ever worry again. Tak sa už nemusíme strachovať. How would you like to learn how never to worry again? Would you raise your hands if you'd like to learn how to never ever worry again? Prosím vás, chceli by ste zodvihnúť ruky tí, ktorí chcete mať ten pohľad taký, že už sa nikdy nebudete strachovať, že budete to správne vidieť. Všetky veci. See? Dobre. All of us, 2 hands. Yeah, 2 hands. Elias, 2 hands and a foot. Sure, that's the way we all want to live, isn't it? We don't want to worry. Ja si myslím, že všetci to takto chceme, že nechceme sa strachovať. Well, I can tell you, friends, that's the thing that in my life I want to shoot for. That's my goal, is to be like Jesus. He never worried. Prosím vás, to je môj cieľ v mojom živote, že chcem byť ako Ježiš. A Ježiš sa nikdy nestrachoval. And the reason why we study about the life of Jesus is to see how he responded to every situation. A preto študujeme život Ježiša Krista, aby sme videli, ako on reagoval na každú situáciu. That's the reason why the Bible said Jesus Christ full of grace. A preto je v písme napísané, že Ježíš plný milosti. Not worried. Nemal strach. Not fear. Nemal strach. Not anxiety. Ani úzkosť. But full of what? Ale čoho bol plný? Full of grace. Plný milosti. How many of you in here would say amen to, I want to be filled with grace, and give me a loud amen if you want to be filled with God's grace. A prosím vás, kto z vás dnes večere chce byť plný, chce byť naplnený milosťou a chce to vyjadriť hlasným amen. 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 Dobrý. Grace comes also by addition, not just multiplication, but by addition. Tá milosť Božia nie je len taká, že rastie znásobovaná, ale aj ako by sa pridávala, je dodatočná. Now there are some personal responsibilities that we are to take in building our lives for Christ. Je určitá osobná zodpovednosť, ktorú máme, aby sme my ten náš život budovali pre Krista. And I want you to look at verses 5 through 7, 2 Peter chapter number 1. A v tej druhej epištole Petrovej chcem, aby sme si všimli, v druhej epištole Petrovej v 1. kapitole od 5. až do 7. verša. And if you want to make those notes for yourself, please feel free to do so. You won't bother me at all if your head is down making notes. Prosím vás, robte si poznámky a mňa to vôbec nevyruší, keď budete mať sklonené hlavy. The Bible says, Biblia hovorí, add to your faith virtue or courage.
Je tam napísané v tej druhej epištole Petrovej v 1. kapitole. And the virtue knowledge. Je tam druhá epištola Petrova, 1. kapitola, 5 až 7. Add to your faith virtue or courage, add to virtue knowledge, and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. A tak práve preto vynaložte na to všetkú snahu a poskytujte vo svojej viere chrabrúcnosť a v cnosti známosť, v známosti zdržanlivosť, zdržanlivosti trpezlivosť, trpezlivosti pobožnosť. Now let me tell you what virtue is. Ja by som vám chcel povedať, čo je to cnosť. Virtue is courage. Cnosť to je odvaha. Who's supposed to add the courage? A kto pridáva tú odvahu? You are. Vy. I am. Ja. Then to virtue, knowledge. K tej cnosti známosť. In other words, God wants you to grow. He wants you to grow mentally. Inými slovami, Pán Boh chce, aby ste známosť, aby ste rástli v poznaní. I will tell you, friends, you will only do as much as you have up here to do with. Vy budete môcť urobiť len toľko, koľko budete mať vo svojej mysli. Small brain. Ak by bol ten mozog, ako obrazne povedané, malý, small output. Tak málo z toho vyjde. Lots of information. Keď budeme mať veľa informácií, more for God to work with. Tak budeme môcť viacej urobiť pre Boha. That's the reason why you have to grow in the grace and in the knowledge of His Son Jesus Christ. Not the devil, but His Son Jesus Christ. A preto by sme, ako je tam napísané, mali ráz v známosti Ježiša Krista, nie v poznaní satana. He says also you to add to your knowledge temperance and self-control. A potom tam je napísané, že by sme k tomu mali pridať k tej známosti zdržanlivosť. That means God wants you to learn how to say no to some things and yes to other things. To znamená, že Pán Boh chce, aby ste vedeli, ako povedať k niečomu nie a k niečomu áno. You see, some of our lives are out of control. Niekedy náš život je ako keby bol mimo kontrolu. And the reason why is because we haven't started with courage. A dôvod je ten, že sme nezačali s odvahou. It takes real courage to change, my friends. To chce skutočne odvahu a snahu, aby sme sa zmenili. But it also takes some knowledge of how to change. Ale tiež snahu, ako sa zmeniť. And then it takes some self-control to change. A potom je tu tá sebakontrola, ako sa zmeniť. And then God says to your temperance, add patience. A potom k tej zdržanlivosti pridajte trpezlivosť. In other words, my friends, when you're changing, it's going to take some time. Inými slovami, keď chcete sa zmeniť, tak to trvá určitý čas. And sometimes our own worst enemy is guess who? A tým najhorším priateľom niekedy hádajte, kto je? Ourselves. My sami. Áno? Je to tak, áno? The devil can use you better than he can use anybody else. Pretože Satan môže najlepšie častokrát použiť vás ako niekoho iného. You can't blame the devil and say the devil did that. Nemôžete obviňovať Satana takto, že to Satan je zodpovedný, on to urobil. Because God will say this. Pretože Pán Boh by povedal takto. You responded to it. Ty si na tie jeho návrhy odpovedal. Be patient. God's not through with you yet. Buď trpezlivý, Pán Boh to ešte neukončil. And the Bible says love is patient. A Biblia hovorí, že láska je trpezlivá. And so when you have a little child growing up in your house, a keď napríklad máte dieťa, malé dieťa, ktoré rastie vo vašom dome, sometimes as parents we become very impatient with those children, áno? A tak niekedy my sme ako rodičia veľmi netrpezliví voči našim deťom. Áno? Je to tak? Say, why do you do those stupid things? Prečo si ty urobil tieto hlúpe veci? Áno? Little boy growing up. Ten malý chlapec rastie. Why don't you be like your older brother? Prečo si, prosím ťa, nie už taký ako ten tvoj starší brat? He says, because I'm not my older brother. A on povie, ten malý chlapec, no lebo ja som ešte nie ako môj starší brat. I'm the little brother. Lebo ja som ten malý brat. And so, friends, you can go bap. A takže my môžeme robiť čokoľvek. My friends, if you've got to teach somebody by fear, ak vy by ste niekoho chceli vychovávať a použiť pritom strach, metódu ako násilia určitej, you have to keep them by fear. Tak ho naučíte
budete ho držať v tom strachu, But if you teach him by faith, ale ak ho budete učiť vierou, you see, 1 Corinthians says, love believes all things. viete, v 1. Korinťanom je napísané, že láska verí vo všetko. You know, I believe in my children. Viete čo, ja mám dôveru v moje deti. I believe so much in my children that I've told my children there's nothing you can do. God's given you ability. A ja hovorím jedno, mojim deťom mám takú veľkú vieru, že im verím, že Pán Boh im dal schopnosti a oni nemôžu nič urobiť. And my son, for many, many years, A môj syn počas niekoľkých rokov, dosť rokov, has been going to school, chodil do školy and he wanted to be a physical therapist, which is one of the hardest professions to get into in college in America. a on sa chcel stať lekárom. Very, very few people get accepted to physical therapy school in America. One out of every 1,000 get accepted. V tej odbornosti, neviem to rýchlo preložiť teraz, a to je taký špecialista, to je taký obor, že len veľmi málo žiakov, študentov sa dostane na tento odbor. It's harder to get into physical therapy school in America than it is to get into medical school in America. Je ťažšie sa dostať na túto odbornosť tejto terapie lekárskej, ako sa stať iným doktorom v inom obore. But I practice love with my son. Ale ja som s mojím synom prežíval lásku. Love is patient and love believes all things. Láska je trpezlivá a verí všetkému. Love said to my son Paul, you can do it, son. A láska vlastne voči tomu môjmu synovi, ako tá moja hovorí, áno, syn, ty to dokážeš. God has given you these abilities, you can do it, son. I believe in you and God believes in you. Pán Boh ti dal tieto schopnosti a ty veríš Boha a tak sa ti to podarí. And son, even if you don't make it, Ale syn, a keby sa ti to aj nepodarilo, I still believe in you. ja ti stále dôverujem. And God still believes in you. A Boh ti tiež stále dôveruje. Guess what? A hádajte, čo sa stalo. My son told me when I was home, Môj syn Tony, keď som bol doma, Dad, hovorí otec, I've been accepted to physical therapy school. ja som bol na túto školu, na tento odbor prijatý. Amen. Áno, amen. 1 out of every 1,000. Jeden z tisíc je prijatý. My friends, there's miracles sitting in every seat that you're in tonight. A ja verím, že každý môže zažiť, ako tu sedíte, zázrak. Do you know what God wants for every one of your lives tonight? Viete, čo Pán Boh chce pre každého z nás v našom živote dnes večer? He wants the best for you. Chce najlepšie. I didn't say he wants the least for you. I said he wants the best for you. Ja som nepovedal, že chce to posledné, ale najlepšie. He doesn't want you walking around saying, woe is me. A Pán Boh nechce, aby sme chodili takto a hovorili, no a kto som vlastne ja? But he wants you to walk around saying, wow, God is great. A chce, aby sme sa pozreli a povedali, ale Pán Boh, ten je veľký. Amen? Áno. And that's what growing in grace is all about. A toto je vlastne tiež, čo znamená rast milosti. Aren't you glad you came tonight? Ste radi, že sme dnes večer tu? Ano? You Áno. come back Tuesday night? A prídete aj v útorok večer? Page 2? Áno. God says in his word, we have to grow in temperance and patience, and also we have to grow in godliness. A tak tam je napísané, čo sme teraz povedali, že máme rásť v zdržanlivosti a v trpezlivosti, ale tiež v pobožnosti. In other words, friends, we're supposed to live like God. Inými slovami to môžeme povedať, že mali by sme žiť ako Boh. Now, somebody will tell you, you can't live like God, you're a human. A niekto môže povedať, no ale ty nemôžeš žiť ako Pán Boh, veď ty si ľudský, ty si človek. Then why did God say it in his word? A prečo to ale je napísané tu v Božom slove? You think God's going to try to tell you to do something that he knows you can't do? Myslíte, že on nám niečo dáva a naznačuje, aby sme sa o niečo pokúšali, čo nemôžeme urobiť? Yeah. God has given you the power through faith to live a godly life. Pán Boh vám dáva moc skrze vieru, aby ste žili pobožný život. And you know what else God wants you to do and wants me to do? A viete, čo ďalšie chce Pán Boh pre vás urobiť a pre mňa? He wants us to add brotherly kindness to our lives. Potom je tam napísané, že čo sa pridáva, je milovanie bratstva. In other words, friends, that means we're to be nice to people.
To znamená, že my budeme sa správať veľmi milo k ľuďom. I can tell you, the people of Košice have been very nice to Tony Hope Mavrakosa. A viete, ja vám chcem povedať, že tie Košice boli veľmi milé k Tonymu Mavrakosovi. Áno. Or I wouldn't have come back here. Inak by som tu neprišiel. Do you think I would have come back here if the people of Košice treated me like dirt? Myslíte, že by som sa vrátil, keby sa správali voči mne Košičania tak nemilo a drsne? Nie, nevrátil by som sa. I came back here, my friends, because you treated me with brotherly kindness. Vraciam sa tiež preto, lebo vy ste sa zachovali milo, bratsky ku mne. If you want people to come to you like they came to Jesus, ak chcete, aby ľudia prichádzali k vám, tak ako prichádzali k Ježišovi, then treat them with brotherly kindness. tak sa k ním tak správajte milo, bratsky. If you want someone to join your church, ak chcete, aby niekto sa spojil s vami, s vašou cirkvou, then treat them with brotherly kindness. tak sa k ním správajte milo, bratsky. You remember the boy that smelled, what was that name I gave to that underarm stuff? You remember that Paul used? Yeah. You remember that? What was the name of that stuff? Pardon. This sticky. I know. Yeah. You remember that name? Yeah. All right, come on. No, my sme hovorili vtedy tú skúsenosť, ako on prijal domov toho zlý dých. Slidík, Ja. áno. Yeah. Spomínate si na neho, on začal tým, že ako som sa zaspal. Slidík, oboj. Spomínate si, ako som prijímal toho muža, ktorý prišiel, že ja zapáchal a zle vyzeral? Slidík, dobrý, okay. You want someone to become something that God wants them to become? Vy chcete, aby niekto sa stal taký pobožný, teda ako Pán Boh? Then you can't say slidík. Vy potom nemôžete povedať, no vieš, ty ale teda zapácháš. Áno. You have to put up with the smell. Vy ako by ste ten zápach necítili. And as bad as the smell is, A nech by ten zápach bol akýkoľvek zlý. you have to go, Vy by ste mali ísť tak, skutočne milo, áno, to vonia. and just ask God, to give you some grace. A vtedy práve môžete sa modliť o to, aby vám Pán Boh dal viacej milosti. Áno, because as bad as slidík smelled, Pretože nech ten človek má akokoľvek zlý zápach, when I asked God to help me to love him like a brother, keď ja prosím vtedy k Boha, aby som ho miloval ako brata, I smell tak ja potom sa správam milo a vonia mi to všetko. near slidík. Není to zlé. You can smell things different. Takže my vlastne skrze tú milosť Božiu môžeme úplne inak ako všetko cítiť. You can see things different. My môžeme inak vidieť This is veci. what building to your character is all about. A toto je vlastne to budovanie charakteru, to všetko zahrňa. Brotherly kindness. Milovanie bratstva. Boy, friends, don't we have to treat people? Wouldn't this be a better world if people treated each other with some brotherly kindness? Myslíte, že svet by nevyzeral inak, keby sme sa správali takto milo, bratsky? Honor? Be a much better world, wouldn't it? Bol by skutočne tento svet iný. Wouldn't Košice be a better town if everyone treated one another with brotherly kindness? Bolo by toto mesto iné, keby sa v Košiciach správali s bratskou láskou voči sebe? Honor? Áno. Wouldn't it be nice if people in all the churches treated each other with brotherly kindness? Čo myslíte, keby všetky cirkve sa voči sebe správali milo, bratsky, nebolo by to iné? Honor? Oh, no. Very good. Sure. Excellent. Do you know what heaven is going to be like? A viete, aké by to bolo, ako to bude v nebi? Everybody treating each other like brotherly kindness. Pretože v nebi každý sa bude správať jeden voči druhému milo, bratsky. How many of you want to go to heaven? A koľký z vás chcete ísť do neba? Let me ask you a question. Ja by som vám chcel položiť otázku jednu. Do you treat everybody with brotherly kindness? Milo, bratsky, ku každému sa správate? No? Sometimes. Niekedy. Let me encourage you to do this. A ja vás chcem povzbudiť, aby ste urobili toto. Take your piece of paper. Zoberte si ten papier.
And on the back of that piece of paper it says, God's word says, A tam na tej strane je, toto hovorí Božie slovo. treat each other with brotherly kindness. A tam na tú druhú stranu, správajte si ku každému milo, bratsky. Write down the other side the following. A na tú druhú stranu ešte je, ďalšie si píšte. I treated so-and-so with brotherly kindness. A tam priamo menovite, ja som sa k tomuto a k tomuto milo bratsky choval. I treated my enemy with brotherly kindness. A toho nepriateľa, k tomu som sa milo bratsky choval. Do you know how long your enemy would stay your enemy if you treated him with brotherly kindness? A viete, ako dlho nepriatelia zostanú nepriateľmi, keď sa budete k ním správať milo bratsky? Probably not very long. Pravdepodobne nie veľmi dlho. He'd probably think you're crazy to start off with. Možno, že si budú myslieť, že ste nejakí blázniví, že takto jednáte. But my friends, when someone is treated with love long enough, Ale keď niekto sa správa milo bratsky a dlho, love changes people. tak láska mení ľudí. If you've got any questions about what to do, Ak vy máte nejakú otázku, že čo robiť, you put on some charity. tak potom to zahrňte, zabalte do lásky. Because it says right here in this verse, add to brotherly kindness, brotherly charity. Pretože tam je napísané, že pridajte tú bratskú lásku. Now let me move on quickly because I want to show you where this all begins. Ale poďme ďalej, pretože chcel by som vám ukázať, kde sa to všetko začína. It all begins with faith. Všetko začína sa vierou. Faith is the first round in the Christian ladder. Pretože viera to je ten prvý stupienok v kresťanskom rebríku. Faith is the first step towards God. To je prvý stupienok k Bohu. The Bible said in Hebrews 11:6, V epištole Židom v 11. kapitole a v 6. verši sa hovorí: he that cometh to God must believe that God is, and that God is a rewarder of all of those that diligently seek him. Tam je napísané, že ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je, a tí, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. You see, my friends, an inoperative faith is useless. Ak by sme mali vieru a bez skutkov, to je neužitočné. You see, there are a lot of people say, I have a faith, I have a faith. Mnohí ľudia hovoria, ja mám vieru. That means I go to this church or I go to that church. A hovoria, ja chodím do toho kostola, alebo do tej cirkve, alebo do tej. That doesn't mean that they have an operating faith. To neznamená, že majú vieru pôsobiacu. For the Bible says in James chapter 2 and verse number 20, faith without works is dead. A v epištole Jakubovej v tej 2. kapitole a 20. verši je napísané, že viera bez skutkov je mŕtva. You see, to be of value, there must be, coupled with faith, that virtue of courage of conviction which impels to action. Takže vidíme, že toto musí byť spojené, táto viera, to musí nás viesť k tomu, zahrňuje to aj ten čin a skutok. In other words, if your faith does not produce action, you don't have the faith, you have just a faith. Pretože ak vaša viera vás nevedie k činu, tak to nie je skutočná viera, ale len nejaká viera. It takes courage, my friends, to be a lover. Je treba skutočne veľkú odvahu, aby sme boli ľuďmi, ktorí milujú. It takes courage to open yourselves up to people. Treba odvahu, aby sme sa otvorili voči ľuďom. It takes courage to come up here and stand before you. Je treba odvahu, aby som dnes večer tu mohol sa postaviť pred vami. Do you know why I can stand in front of you tonight like this? A viete, prečo dnes večer môžem stáť tu pred vami takto? Number one, because I have faith in God. Za prvé, lebo mám vieru v Boha. And number one, because I have faith in God, I have faith in you. A za druhé, pretože mám vieru v Boha, tak mám a prejavujem dôveru aj vo vás. I believe God can move you into action, and action that can change your life. A ja viem a dôverujem, že Pán Boh viera vás môže viesť v čin a to vás môže zmeniť. I believe God has given every person here the ability to have courage. Every person. Ja verím, ja som presvedčený, že Pán Boh dal každému schopnosť, aby mal odvahu. Courage to learn some new things. Odvahu učiť sa niečo nové. Courage to change some things. Odvahu niečo zmeniť. Courage to have patience with yourself. Odvahu mať trpezlivosť sám so sebou. Courage to add godliness and holiness to your life. A odvahu, aby sme pridali tú pobožnosť, zbožnosť do našeho života. Courage to be kind to one another.
a odvahu byť milý jeden voči druhému. And courage to have godly charity and godly love. A odvahu, aby sme mali božskú lásku. And that all begins with faith in God and faith in yourself. A to všetko začína s vierou v Boha a vierou v seba. And my friends, once you have gained control of your life, A keď ste získali kontrolu nad vašim životom and you've become patient with yourself, a ste trpezliví voči sebe, then I'm going to tell you godliness and godlikeness will follow. tak potom viem, že tá zbožnosť, podobnosť ako k Bohu bude nasledovať. Be easier on yourself because God is not as hard as you'll ever be. Ja si myslím, že voči sebe by ste sa mali správať tak lepšie, pretože Pán Boh tak voči vám tvrdo sa nespráva. God doesn't take a fire hose and open your mouth and squirt a fire hose inside you. Pretože Pán Boh to nerobí tak, že by mal zbraň, aby sa vami hrozil vám so zbraňou. But God takes a glass of faith. Pretože ale Pán Boh skôr berie vieru And he says, open your mouth. a hovorí otvor ústa And he says, drink. a z toho pohára viery sa napí. Now you can do one of two things. Vy môžete urobiť jednu alebo druhú vec. You can either drink it, Vy môžete ten pohár, ktorý podáva pohár viery, vypiť, or you can be like some of your children. alebo môžete byť ako niektoré z vašich detí. Mama, when you feed your children, sometimes what do? Čo, maminky, vaše deti, keď niekedy chcete im nasýtiť, čo robia? You say, Katerina, open your mouth. Tak povedia, otvor ústočka. Take the spoon. A máme lyžicu. It's Katerina, come on, open your mouth. A hovoríme, otvor ústočka, otvor. They say, A ono, čo robí to decko? Katerina, open your mouth. A potom ideme, vieš čo, otvor ústa. They say, No nie. That's what we're like sometimes. A my sme tiež niekedy takíto. But see, God doesn't force it down our throat. Ale Pán Boh nás nenúti a nejak nám to nenatlačí do hrdla. God says, open your mouth, Katerina. A Pán Boh hovorí, otvor svoje ústočka, Katarína. Katerina said, Ak tá Katarína hovorí nie, God said, okay. Pán Boh hovorí, prosím, OK. See, God wants to give you blessings. Pán Boh vám chce dať požehnanie. And we're like stubborn donkeys sometimes. A my sme ako tí tvrdohlaví somári sem tam. Áno? Áno? Yeah, we are. We're stubborn donkeys sometimes. My sme ako teda tí tvrdohlaví. And all God wants to do is He wants to bless us with the best that heaven has. A to, čo Pán Boh chce nás skutočne požehnať s tým najväčším alebo najlepším požehnaním, ktoré má. And you know what we say? A viete, čo my hovoríme? Nah. Hovoríme nie. We want what this world has. My chceme to, čo nám dáva svet. My friends, this world has nothing to offer you but hurt. Svet, milí priatelia, vám nemá čo poskytnúť, len rany, destruction, znechutenie turmoil, a problémy. Problems, catastrophe. Katastrofické problémy. What does God have for you? A čo má Pán Boh pre vás? God has a big bowl filled with grace. Pán Boh má tú veľkú nádobu plnú milosti. And He wants to give it to you. A On to vám chce dať. The question is, do you want it? Jediná otázka je, chcete to? I'm going to go to the very last question. A ja teraz sa presuniem k tej poslednej otázke. What is the promise to those who add grace to grace? A čo je zasľúbené tým, ktorí pridávajú tej milosti druhú milosť? It's in 1 Peter chapter number 1 and verse number 9. Rather, 2 Peter chapter number 1 and verse number 10. A to je v tej druhej epištole Petrovej v 1. kapitole v 10. verši. The Bible said, if you do these things, you shall never fall. Je tam napísané, lebo keď to budete robiť, neklesnete nikdy. Let me read it again. Ja by som to znovu chcel prečítať. If you do these things, lebo keď to budete robiť, you shall never fall. Neklesnete nikdy. You'll never fall away from God. Neklesnete alebo neodídete od Boha. You'll never fall into fear. Nebudete mať strach. You'll never fall into depression. A takisto ani úzkosť. You'll never fall into frustration.
A takisto nebudete prežívať nejaké frustrácie, You will never fall into illegitimate sadness. alebo nebudete prežívať taký smútok, ktorý je ten nepravý smútok. I didn't say that you would never be sad. I said you would never fall into illegitimate or the wrong kind of sadness. Ja som nepovedal, že nebudete prežívať smútok, ale budete prežívať ten nepravý smútok. In other words, my friends, as you go through the rest of this study between now and Tuesday, A to znamená, že keď my budeme prechádzať týmto štúdiom od teraz až do tej stredy, you take that sheet home and you do it. do útorka, zoberte si prosím vás tento papierik, prejdite si tieto texty And remember, you get yourself a notebook and put it one side. God's word says, a prosím vás, to je akoby taký zošit. Na jednej strane to bude rozdelené, toto hovorí Pán Boh, and on the other side, this is what I did. a tam bude, toto som ja uskutočnil. And begin putting that book together and put it to use. A prosím vás, zapíšujte si to, používajte to. And you'll come running in here this coming Tuesday night A vy pribehnete v útorok večer like a little child. a pribehnete ako malé dieťa. Looky here, looky here, looky here. A budete, pozri sa, to je I nádherné. know, you'll be just so excited. Vy budete taký nadšený Man, look at what God did for me. a budete vidieť a hovoriť, toto Pán Boh urobil pre And the mňa. reason why God did it for you was this. A dôvod, prečo to Pán Boh pre vás urobil, je tento. Because number one, He wanted to do it to you. Za prvé, on to chce urobiť pre vás. And because you did what you were supposed to do, A pretože vy ste urobili to, čo on predpokladá, aby ste God urobili, said, I'm going to do what I can do. tak Pán Boh hovorí, ja idem robiť to, čo mám And robiť. if you'll just believe that God can do it to you, A ak vy veríte, že Pán Boh to pre vás môže and urobiť, if you'll ask God to just pour out His grace upon you, a ak vy budete sa skutočne modliť o to, aby priamo vylial milosť Božiu na vás, I will tell you, my friends, God will pour it on you just like a baptism of the Holy Spirit. takže potom vám vyleje tak, ako pri krste Duchom Svätým. And that's why this coming Tuesday, if you struggle with trials and tribulations, A preto teda, ak vy máte určité prekážky, určité problémy v útorok večer, if you don't have victory in your lives, or if you don't know someone has victory in their lives, ak vy ste nedosiahli víťazstvo vo svojom živote, alebo nedosahujete, alebo poznáte niekoho, ktorý tiež to takto prežíva, then you come to the Billy Dome, tak vy by ste znovu mali prísť do Bieleho domu. and you bring someone else to the Billy Dome. A takisto do White House, vy by White ste House, mali áno. priniesť niekoho sem tiež, You prísť tell- niekým. And you tell them we're going to go and study how we can overcome and have victory in our lives. A my budeme študovať, poď s nami, ako dosiahnuť, mať víťazstvo v našom živote. Oh, Hanivi Kazatel. Áno, takto budeme Tuesday night. v Ano. útorok večer hovoriť. We'll talk about victory in their lives. Budeme hovoriť o víťazstve. Now, Ale teraz, I'll do it. Look. How many of you in here would want me to pray for you tonight? koľký z vás dnes večer chcú, aby som sa za vás modlil? Now let me tell you this. Ale ja vám chcem povedať toto. I believe when I pray for you tonight, Ja verím, že keď dnes večer sa budem modliť za vás, that if you want the grace of God in your life, ak chcete prežiť alebo prijať milosť Božiu do vašeho života, I believe God is going to give it to you ja som presvedčený, že Pán Boh vám to dá. because I have faith in God's word. Pretože ja verím Božiemu slovu. Because it says He's given unto us exceedingly great and precious promises. Pretože je tam napísané, že on nám dal predivné, veľké zasľúbenia. And if you want a special prayer tonight, A ak vy chcete, aby som sa za vás modlil, mal zvláštnu modlitbu, and you want the kind of grace in your life that can give you the power to live an overcoming life, a ak chcete prijať takú milosť, ktorá by vás uschopní, aby ste víťazili vo vašom živote, I will pray for you. tak sa budem modliť za vás. Would you pray for me? Ale chcete sa aj vy modliť za mňa? Because the Bible says we should pray one for the other. Pretože Biblia hovorí, že sa máme modliť jeden za druhého. How many of you in here would raise your hands and say, Preacher, I want the grace of God poured out in my life without measure, just dumping on me, God. Prosím vás, koľký chcú zodvihnúť ruku, že chcú prijať dnes večer milosť Božiu a takouto obrovskou mierou, že Pane Bože, vylej to na mňa v tej bohatej miere. Raise your hallelujah. Slava Pani Jesus, hallelujah. I'm going to ask you if you would to bow your head, and I'm going to pray. And would you pray a special prayer for me in your own special way?
A tak prosím, aby ste sklonili svoje hlavy, pretože ja sa chcem modliť. Let's bow our heads. Father, we come in the name of Jesus Christ. Oče, my prichádzame v mene Ježiša Krista. And we pray for an outpouring of the grace of Almighty God in our lives. A my ťa dnes večer prosíme, aby si bohate vylial milosť Božiu do našeho života. The kind of grace that can give us courage. Takú milosť, ktorá by nám dala odvahu. The kind of grace that can give us knowledge Takú milosť, ktorá by nám dala poznanie. of Jesus Christ. Poznanie Ježiša Krista. The kind of grace that can give us temperance or self-control. Takú milosť, ktorá by nás viedla k striedmosti. God, there are things that we're afraid of tonight. Sú veci, Pane Bože, ktorých sa bojíme dnes večer. Right now, give us the grace of God to take that fear from us. Prosím ťa, hneď teraz, dnes večer, zbav nás tohoto strachu. Give us the courage to do what we need to do to get rid of that fear. Prosím ťa, pomôž nám, aby sme robili to, čo máme a tak boli zbavení strachu. Give us the knowledge of what's necessary to do to get rid of that problem. A prosíme ťa, daj nám poznanie, aby sme dokázali a poznali, ako sa zbaviť týchto problémov. And God, give us the grace of God to give us self-control in our lives. A prosíme ťa, Pane Bože, daj, aby sme vedeli aj kontrolovať náš život. So many lives in here tonight are out of control. A i dnes večer je toľko životov tu, ktoré ako mimo kontrolu. God, by your grace, give them control tonight. Prosím, Pane Bože, skrze milosť Tvoju pomôž, aby dokázali sa kontrolovať. Give to every person in here tonight patience, especially to be patient with themselves. Prosím ťa, daj tým, ktorí sú tu dnes večer, trpezlivosť a trpezlivosť voči sebe. Help each of us, Lord, to have the grace of God to be godly. Prosím, daj zase tiež aj tú milosť tomu, aby sme boli pobožní. To ask ourselves this question. A aby sme si položili vždy túto otázku. Would Jesus do this? Urobil by to Pán Ježíš? Would Jesus think this way? Myslel by takto Ježíš Kristus? Would Jesus treat people this way? Ježíš by sa takto správal voči ľuďom? Would Jesus treat himself this way? Správal by sa Ježíš sám takto? Would Jesus treat his neighbor this way? Ježíš by takto sa správal voči susedom? Would Jesus treat God this way? Ježíš by sa správal voči Bohu takto? Give us grace, dear God, to be kind to our brothers. Prosím ťa, Pane, daj nám milosť, aby sme sa správali milo voči našim bratom. Even when our brothers are unkind to us. A ak aj vtedy, keď títo naši bratia sa správajú nemilo voči nám. Even when religious brothers say bad things about us. A takisto aj keď tí, ktorí sú nábožní, ako bratia a správajú sa nesprávne. Help us to be kind to them. Pomôž nám, aby sme sa my milo správali. And God, help us to have love for everyone. A pomôž nám, aby sme mali lásku ku každému. And Lord, we know that we can't do this without having faith. A my si uvedomujeme, že toto nemôžeme robiť bez viery. So Lord, help us to have the kind of grace through faith. A preto pomôž nám, aby sme mali takú milosť skrze vieru, that can save each one of us in here tonight. aby nás mohla každého z nás spasiť. And God, bring us back on Tuesday night. A prosím, Pane, Ty nás priveď sem v útorok večer With an extra measure of faith. S väčšou vierou, So that we can know how to overcome in our trials. aby sme vedeli, ako prekonať prekážky naše And to have victory in our lives. a dosiahnuť víťazstvo v našom živote. And then Lord, how to have victory in our lives physically over our health. A takisto aj ako dosiahnuť víťazstvo v oblasti zdravia v našom živote. And help us not just to come ourselves, but to bring someone else with us. Ale, Pane, pomôž nám tiež, aby sme neprišli len sami, ale aby prišiel aj niekto s nami. And give us the kind of grace tonight, Lord. A daj nám, prosím ťa, taký druh milosti dnes večer, Pane. To treat each person that we know and each person that we will know. A aby sme sa správali voči každému, koho poznáme aj koho nepoznáme, like Jesus Christ would treat them. ako Ježiš Kristus sa správal voči nim. Answer this prayer. Odpoveď na túto modlitbu. I believe that you are going to answer this prayer. A ja verím, že ty odpovieš na túto modlitbu. Because I have faith in you and faith in your precious promises. Pretože ja mám vieru v teba a v tvoje predráhé zasľúbenia. For I pray this in Jesus' name. A ja ťa o to prosím skrze Ježiša Krista. And thank you for hearing it. Ja ti ďakujem za to, že ty nás počuješ And thank you for answering it.
A takisto aj odpovieš. And everyone in the audience A každý z poslucháčov said amen. nech vyjadri a povie amen. Amen. We have some special music for you tonight. Ešte je tu pieseň na záver. And you know, special music is a means by which grace can also come to you. A takisto aj tým spevom prichádza tá zvláštna, tá ďalšia milosť. And you know, after that we're going to sing hallelujah. A potom po tej piesni, ktorú zaspievajú speváci, by sme chceli spolu zaspievať haleluja. And after we sing hallelujah, you know what I want you to do? A keď zaspievame haleluja, viete, čo ešte chcem urobiť? I want you to turn to someone and put out your hand. Chcem, aby ste sa obrátili k niekomu a nastrčili mu ruku. Or if you feel comfortable giving them a Christian pat or a Christian hug, Tak potom aj také kresťanské objatie mu môžete dať, poskytnúť. you let them know God loves them and so don't you. Takže vy mu vlastne ukážete, že ho máte radi a že... Okay. All right. Takto sa prejavuje vlastne tá Božia láska, že skrze niekoho. dieťaťu do rúčky podá novú hračku. Šťastné dieťa stále hrá sa s ňou a nechce sa jej vzrúť. S ňou večer v postielke musí spať. To je ten dôvod, prečo kľudne spí. To je ten dôvod, prečo sa zobudí. Prečo tak šťastné môže dnes tu byť. To je ten dôvod tu žiť. Keď sa dievča stretne prvýkrát s láskou, dlho túžobne vysnívanou. Šťastné dievča môže každý večer kľudne usínúť. Vie, že jej nemôže nik ju vziať. To je ten dôvod, prečo kľudne spí. To je ten dôvod, prečo sa zobudí. Prečo tak šťastné môže dnes tu byť. To je ten dôvod tu žiť. A keď už nie je malým dieťaťom a hľadá tu zmysel raz v dobrom, raz v zlom. Keď stretne sa na ceste s Pánom Ježišom, vtedy vie, že len šťastie je v ňom. Je v ňom. On je ten dôvod, prečo kľudne spím. On je ten dôvod, prečo sa zobudím. Prečo tak šťastná môžem dnes tu byť. On je ten dôvod tu žiť. On je ten dôvod tu žiť.
skôr ako budeme spievať poslednú pieseň a vy sa postavíte, haleluja, ešte nemusíte stávať, tak by som chcel vás povzbudiť k štúdiu písma svätého a my sme, ktorí sme sa tu stretávali, mali sme k tomu aj takú ešte ďalšiu prílohu, dobrú správu. Kto je tu poprvýkrát, tak by mohol postupne dostávať, alebo nemá písmo sväté, takisto pri východe sa môže pristaviť pri usporiadateľov a môžeme vám poskytnúť písmo sväté. No a my chceme si zaspievať túto pieseň a viem, že sme jedno neurobili. Prosím vás, kto je tu poprvýkrát? Dnes večer to je tu prvýkrát. Áno, sú tu nejakí for the first time. For the first time. Takže to je pekne, že sú tu niektorí poprvýkrát. Tak my spievame pieseň Haleluja, haleluja a nikdy sme nepovedali ešte jedno slovo, čo to znamená. Praise the Lord. Sláva Pánu. Sláva Pánu. Tak to ešte zatiaľ nemáme preložené, lebo ono sa to nedá zaspievať. Takže haleluja, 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 že spievame a praise the Lord. Praise the Lord. Sláva Pánu. Same. No, takže prosím vás, povstaneme a k tej poslednej piesni. Áno. Bez muziky. Haleluja, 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 haleluja. One more time. Praise the Lord. One more time. Ešte raz. Hallelujah, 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 hallelujah. Good. Hallelujah, Amen. Now would you do this? Chceli by ste urobiť teraz toto? Would you turn to the person that's right next to you? A chceli by ste sa otočiť k niekomu, kto je hneď vedľa vás? And take a nice friendly hand. A prosím vás Wait. pozdraviť. Shake a hand. Skutočne potriasť rukou. Smile at somebody. A prosím vás usmiať sa k niekomu. Jesus loves you. Ježíš ťa má rád povedať. And so don't I. A ja takisto ťa mám rád. Mám vás rád. Áno, amen. Dobrý noc. See you Tuesday night. Útorok večer príďte aj s niekým sem. See you Tuesday night. V útorok večer sa stretneme. Amen? Amen. Amen, okay.